C.S. Lewis jednou řekl, že existují lidé, kteří vidí Boha všude a jiní, kteří ho nevidí nikde. Na tomhle táboře se učíme vidět Boha v obyčejných věcech a dívat se na svět jeho pohledem. Učíme se slyšet Boží hlas v různých rozhovorech, anebo se ho snažíme hledat na místech, kde bychom ho běžně nečekali. Boh nie je starý dedo na obláčiku, ale všade prítomný stvoriteľ, ktorý vložil stopy po sebe všade okolo nás. Učíme sa to hľadať stopy, ktoré vedú smerom k Bohu, ako kapor bez vody, mesiac, ktorý odráža slnko, alebo strom, ktorý dáva život. Toto všetko ukazuje na stvoriteľa, ktorý je pestrofarebne kreatívny, neuveriteľne veľký a nepochopiteľne silný. Okrem toho sa učíme, že tento Boh je aj osobný, že sa zjavil v osobe Ježiša z Nazareta a že každého z nás pozýva do osobného vzťahu s ním.